Darwinova evolučná teória je zlepeninou najmenej 5 vzájomne sa doplňujúcich teórií. Po prvé, biologická evolúcia existuje. Po druhé, všetky živé organizmy na Zemi majú spoločného predka. Po tretie, jednotlivé druhy sa štiepia a postupne sa viac a viac odlišujú. Po štvrté, hlavným motorom evolúcie je prírodný výber, alebo všeobecnejšie prírodzený výber. Selekciou vznikajú adaptívne účelné znaky. A po piaté, evolúcia prebieha gradualisticky. To znamená, že sa organizmy vyvíjajú pomaly a postupne, bez veľkých skokov. Ako ti už asi docvaklo z názvu videa, posledný bod nie je tak celkom pravdivý. Ak niekto tvrdí, že pôvodná Darwinova teória neplatí, veľmi často sa opiera práve o túto skutočnosť. Je pravda, že darwinizmus už pekne dlho nie je aktuálny. Môže za to mnoho novoobjavených mechanizmov a javov v evolúcii, a práve absencia typického gradualizmu je jedným z nich. Prišiel na to Stephen Gould s kolegom, keď si všimli, že druhy sa vo fosílnom zázname nemenia postupne. Namiesto toho každý z nich prežíva dlhšiu dobu v podstate nezmenený a časom je nahradený iným, ktorý sa taktiež už dlhšiu dobu nebude meniť. Nazvali to teória prerušovaných rovnováh. Po anglicky ľubozvučne punctuated equilibrium. Pozor, nemá to nič spoločné so saltacionizmom. Enormnými skokovými zmenami. Nový druh nevznikne náhle, z rodiča na potomka. Žiadnemu australopitekovi sa nikdy zrazu nenarodil homo habilis. Takéto skoky evolúcia nerobí. Všetko sa deje tak, ako to popisuje jedno príjemné slovíčko. Punktuacionalizmus. Druh sa mení iba nejakú dobu v čase jeho vzniku, no potom už ostáva nezmenený. Pričom rýchlosť evolúcie v týchto kľúčových úsekoch jeho existencie nemusí byť vôbec väčšia ako pri gradualizme. Punktuacionalizmus je vlastne gradualizmus, ktorý je na dlhé časové úseky utíšený a úzda evolúcie sa popustí len nakrátko, za istých podmienok. Druhy tak väčšinu času evolučne stagnujú, čiže si nažívajú idylicky a bez zásadných zmien. Tým sa dá vysvetliť absencia mnohých prechodných foriem vo fosílnom zázname. Je veľmi malá šanca, že sa paleontológovia trafia akurát do vzácnej speciačnej udalosti. Toto tvrdenie však môže byť nesprávne pochopené. Keď príde na punktuacionalizmus, bavíme sa o druhoch, ktoré sú si extrémne blízko príbuzné. Fosilný záznam je plný prechodných foriem, čo sa týka veľkých skupín stavovcov, ako ryby, obojživelníky, plazy či vtáky. Medzičlánky by sme však podľa punktuacionalizmu márne hľadali medzi, povedzme, jedným druhom zebry a iným, jej veľmi blízko príbuzným druhom zebry. Samozrejme, pojme medzičlánok tu chápem vo filogenetickom zmysle. Netvrdím, že sa z jednej dnešnej zebry vyvinula iná. Celá biostratigrafia, datovanie hornín pomocou fosílií prevládajúcich v určitej dobe, zo svojej podstaty môže fungovať len vďaka tomu, že sa druhy väčšinu času svojej existencie príliš nemenia. Zatiaľ čo fosílny záznam niektorých skupín organizmov prerušované rovnováhy podporuje, iné im naopak podrážajú nohy a poukazujú skôr na gradualizmus. Je možné, že sa evolúcia zasekáva iba pri druhoch rozmnožujúcich sa pohlavne. Dobre, dajme tomu, že evolúcia prebieha väčšinou punktuacionalisticky. Otázka znie, čo to spôsobuje. Prekvapivo, ani dnes s istotou nevieme povedať, čo stojí za stagnáciou, no máme niekoľko možných vysvetlení. Sám Gould navrhol dva mechanizmy. Za stagnáciu považoval skutočnosť, že vo veľkej populácii neustále pritekajú do centra alely z ostatných areálov výskytu a znemožňujú vytvorenie optimálnej adaptácie na miestne podmienky. Nové druhy teda vznikajú v malých populáciách na okrajoch, kde panujú odlišné prírodné podmienky a práve pre malý počet jedincov je ťažké nájsť ich vo fosílnom zázname. Vďaka izolácii a odlišným podmienkam sa takáto populácia zmení na nový druh. Gould navrhol aj iný mechanizmus, tzv. Genetickú revolúciu. V skratke hovorí, že pri jednom konkrétnom type vzniku nového druhu, tzv. Peripatrickej speciácii, sa izoluje len malá skupinka jedincov, pričom vďaka genetickému driftu, náhodnej zmene počtu jednotlivých alel, môžu ľahšie prekonávať údolia v adaptívnej krajine, čo znamená, že nakrátko môžu nadobudnúť aj menej výhodný fenotyp a posunúť evolúciu smerom, ktorý by vo veľkej populácii nebol možný. Štúdie však ako naprotiveň ukazovali, že selekcia prebieha vo veľkých populáciách rýchlejšie. Gould sa pod tlakom vedeckej komunity mechanizmu genetickej revolúcie časom vzdal, no neskôr, tesne pred smrťou, sa k nemu znova vrátil. Z
touto myšlienkou neskôr pracoval aj český evolučný biológ Jaroslav Flegger, no navrhol komplexnejšiu teóriu. V podstate spojil teóriu prerušovaných rovnováh s teóriou hier. Nazýva sa teória zamrznutej plasticity. Neskôr prišiel s teóriou zamrznutej evolúcie, ktorá je o niečom kompletne inom, takže poprosím, aby si ich nemýlil. Takže, čo zamrznutá plasticita hovorí? Je veľmi ťažké vysvetliť ju v tak krátkom videu, no skúsim aspoň to základné. Odporúčam pozrieť si moje video o sebeckom géne, aby si sa vo všetkých pojmoch nestrácal. Nie je ale potrebné, aby si porozumel každému slovu. Dôležité je uchopenie nosnej myšlienky. V populácii je nakopených niekoľko variant alel, čiže foriem jedného génu. Každá z nich má selekčnú hodnotu závislú od počtu zvyšných. Preto sa nakoniec ustália v nejakom pomere, čomu sa hovorí genetická homeostáza. Aby som poučil predošlú krkolomnú vetu, skúsim to objasniť trocha trafenou metaforou. Povedzme, že máme triedu žiakov a aby bola analogia presnejšia, predpokladajme, že zloženie žiakov sa môže meniť a vyvíjať. Asi ako alely v populácii. Ako to v každej správnej triede býva, máme jedného triedneho šaša, jedného bifloša, niekoľko lepších žiakov, jedného hlavného hovorcu, viacero priemerných alebo tichých žiakov a podobne. Sú v určitom stabilnom pomere. Keby sa v triede začne kopiť veľa triednych šašov, ktorí v tomto prípade nepatria k najbystrejším, priemer známok sa zhorší. Ak začne pribúdať biflošov, trieda bude strácať humornú zložku a už nebude tak obľúbená u profesorov. Preto sa pomer jednotlivých úloh časom ustali v určitom výhodnom pomere. Napríklad selekčná hodnota šaša je 1 na triedu, pretože toho robí triednym šašom. Práve takáto rovnováha nastane aj medzi alelami v populácii. Môže za to niekoľko javov, ako je selekcia závislá na frekvencii, pleiotropia alebo diploidia. Inými slovami môžeme povedať, že nová alela sa len veľmi ťažko presadí v kontexte všetkých ostatných alel, keď už raz dosiahli rovnováhu, asi ako tá ideálna trieda. Keby sme selektovali napríklad myš na veľkosť, zo začiatku by to šlo ľahko, no po čase by na selekčný tlak gény úplne prestali odpovedať. Alely, ktoré sú zodpovedné za menšiu veľkosť, budú za týchto podmienok v tak silnej selekčnej výhode, že by ich ani umelý výber nedokázal skrotiť. Ak selekciu ukončíme, veľkosť a pomer alel sa vrátia na pôvodné stabilné hodnoty. Asi ako tí žiaci v stabilnom pomere. Je to ako na silu pridávať do triedy nadbytok šašov alebo biflošov na úkor obľúbenosti triedy u profesorov. Počase už nebude možné tlačiť na pílu, lebo tlak od učiteľov späť k rovnováhe je príliš silný. Organizmy sú tak evolučne elastické. Môžu sa naťahovať, ale vždy len do určitej miery a neskôr sa vrátia do prvotnej polohy. Výhodou je, že sa dokážu rýchlo, ale iba primerane prispôsobiť okolitým podmienkam. No len tak ľahko sa z nich nestane nový druh. Jediný spôsob, ako sa z tohto zamrznutia vymaniť, je už spomínaná peripatrická speciácia. Keď sa odštiepi malá izolovaná skupinka jedincov, bude mať len veľmi málo jednotlivých alel, čiže malý stupeň tzv. Polymorfizmu. Po niekoľkých generáciách sa rozrastie a jednotné genetické pozadie zabrzdí spomínané javy, ktoré držia alely v stabilnom pomere. V tomto stave je druh evolučne plastický, takže ho evolúcia môže tvarovať. Zbierajú sa tu nové mutácie, a teda nové alely, čo pokračuje až do chvíle, kým sa polymorfizmus opäť nenahromadí a nevznikne nový stabilný pomer, čo v preklade znamená, že organizmus znova evolučne zamrzne. To je chvíľa, keď vznikne nový druh. Celý tento mechanizmus sa vzťahuje, rovnako ako celé prerušované rovnováhy, len na pohlavne sa rozmnožujúce organizmy. Takže, toto je zamrznutá plasticita. Zatiaľ čo mnoho pozorovaní je s ňou v súlade, poznáme alely s tak prospešným účinkom, že sa vo veľkých populáciách fixovali bez ohľadu na génový kontext. Všetko závisí od konkrétnych podmienok, konkrétnych alel a ich selekčných hodnôt, ktoré nie sú vždy závislé na frekvencii a pleiotropia má často iba minimálny efekt. Je preto jasné, že zamrznutá plasticita neplatí vždy a všade, no punktuacionalistický charakter evolúcie vysvetľuje celkom slušne. Keďže zatiaľ nie je všeobecne akceptovaná, nechávame jej význam pre evolúciu viac menej otvorený. Myslím si, že teraz je na mieste spomenúť aj teóriu zamrznutej evolúcie. Zatiaľ čo plasticita sa týkala mikroevolúcie, zamrznutá evolúcia sa týka jej protipólu, makroevolúcie. Vychádza z mechanizmu zvaného triedenie z hľadiska stability. Ten hovorí, že stabilné javy majú dlhšiu trvanlivosť ako nestabilné,
preto sa časom kumulujú a dnes sme obklopení len stabilnými javmi. Planéty, hviezdy či hory. Všetko sú to objekty, ktoré dokážu pretrvať dostatočne dlho, aby sme ich zastihli. Naopak, nestabilné javy buď rýchlo skončia, alebo sa zmenia na javy stabilné. Zoberme si napríklad kameň, zaklienený na hrane útesu. Teraz je v stabilnej polohe. Raz pri daždi zeroduje pôda a kameň spadne. Počas spádu je v nestabilnej polohe, keďže každú stotinu mení svoju pozíciu. Keď dopadne na zem, znova sa vráti do stabilnej polohy. Je malá šanca, že ho zastihneme v nestabilnej polohe. Preto keď prechádzame nejakým kanionom, sú všetky kamene buď na zemi, alebo hore. Nie vo voľnom páde. Takto isto sa podľa Flegra môžu stabilizovať určité znaky organizmov a evolúcii časom dochádza dých. Ako príklady sú používané živé fosílie, alebo vedeckejšie stabilomorfy, ako latiméria, hrotnáč či šváb. Jednotlivé skupiny organizmov majú na začiatku väčšiu variabilitu, ako je tomu napríklad pri gamrickej explózii. Ako ide čas, prvotné extrémne odvodené, povedal by som až experimentálne tvary tela, miznú a začnú prevládať tie dlhodobo úspešné morfotypy. Kambrická explózia sama o sebe býva často nepochopená, čo som zhrnul v samostatnom videu. Hoc evolúcia už nikdy neurobila taký veľký boom, každý sám musí zhodnotiť, či sa vývoj počas fanerozoika nejak výrazne zastavil. S prižmureným okom také niečo síce platí, no opäť nie vždy a všade. Určite sa nájdu prípady, kedy na tom bude niečo pravdy. Flegr ale tvrdí, že keby vyhubíme všetok život na Zemi, až na švába, opäť dôjde k evolúcii a tieto potvory zaplnia celú Zem. No všetko už by to boli viac menej šváby. Mne by popravde prekvapilo, keby to tak naozaj bolo. No keďže také niečo nemôžeme experimentálne otestovať, ťažko povedať, či by sa šváb vymanil z evolučného zamrznutia, nech už ho spôsobuje čokoľvek. Evolúcia pohlavne sa rozmnožujúcich organizmov evidentne neprebieha graduálne, no nič moc to na veci nemení. Evolučné mechanizmy a adaptácie môžu úplne v pohode prebiehať pri speciačných udalostiach, pričom evolúcia sama vtedy nemusí vôbec zrýchlovať. Kladogenéza, štiepenie evolučných línií a anagenéza, fyzická zmena tela vo vnútri týchto línií, nemusia byť nezávislé procesy, ako to ľudia zvyknú predpokladať, keďže anagenetické zmeny sú vtestané do speciačných udalostí. Je vcelku príjemné vedieť, že evolúcia robí drastické zmeny len raz za čas, pričom väčšina času je vyplnená dlhými obdobiami pokoja. Snáď mi odpustíš, že som dal do poslednej časti trochu viac osobného názoru, než by bolo zdravé. Ak máš podozrenie, že sa mýlim, som otvorený diskusii. A presne na to som vytvoril Discord. Ak máš chuť pokecať o čomkoľvek ohľadom vedy, si tam vítaný. Link som hodil do informačnej časti kanálu a do popisu videa.